to je čo teraz? Hip-hop nám predstavujú? Hip-hop, aha. Chlapci, ja budem šťastná asi aj na rok. Normálne. Z vás dvoch. Naše je naše a nemáka sa nájde. No Slovák ako repujeme Slovákým, ja to blízkem nebežím sa Slovák. Svoj preto spoznám, nás sme to aj bez mena. Pre nich je nevedá, zivila modrá červená. Kika, chod z obrazu. Ja mi to všetci zbebole. My spolu viano vieme, ako sme hasi, že nekúriť si plné, tak hoďte na federácii. Odmávať si gram, Jasný, Sofie. Poznám už svoj ťažký úder. Slovák budem, tak bol očetlo ísť. Hip-hop na ľudovky som ešte nevidela. Tak to ja, máš čierny nožný. Čierny? Aj čo, aj. Ako si dávala tu, keď to bolo no? Čierny? No od sázy. Od sázy. A toto teraz na čo? Lebo sa mi nechce pozrieť na to. Aj vy ste sa mohli vedieť tak po zemi, tak určite. Daj na to. Svoj ťažký úder. Slovák budem, tak mor odjetlo ísť sa dá. Ja som nekú s vami žeta. Ja sa tlieskam, počkajte. Počkajte. Ja to neviem stopnúť. Tak tlieskal mi je teplo. Tlieskajte nikto so mnou, nikto neviem trápať. No nič. Čo, tak to bol slabší hip-hop. Super. Fuj.